Vítajte v Bratislave, vítajte v hoteli NH Gate One. Hotel sa nachádza v bratislavskej časti Ružinov, nedaleko bratislavského letiska. Tento hotel si nás získal od prvého momentu, ako sme ho navštívili. Keďže sme členovia Discovery programu, tak môžeme využívať všetky výhody, ktoré toto členstvo prináša. Na úvod nám vždy pripravia malé prekvapenie a potom už len čerpáme všetky ostatné výhody. Ak sa rozhodnete ubytovať v tomto hoteli, môžete si vybrať klasickú izbu alebo niektorú z izieb tých klasických alebo veľkú suitu. Na osmičke sú tu dokonca suity s terasou, tých sme boli takisto ubytovaní. Tie sú nádherné a ponúkajú skvelý výhľad na celú Bratislavu. Každá suita má vlastne oddelenú spálňovú časť, v ktorej sa nachádza veľká posteľ, televízor a dá sa tu umiestniť prístelka. Ďalej je to oddelená kuchynská časť s obývačkou. V obývačke je znova televízor, veľký gauč, kresla a v kuchynke sa nachádza mikrovlnná rúra, kávovár, kanvica a takisto aj riad, takže si tu viete bez problémov pripraviť občerstvenie. Pohľad do všetkých izieb, ako aj apartmanov si môžete pozrieť v popise dole pod týmto videjkom. Nájdete tam naozaj odkazy na množstvo videí z tohto hotela, keďže tento hotel máme naozaj veľmi radi. Raňajky sa podávajú v hlavnej hotelovej reštaurácii, výber býva veľmi pestrý, studený bufet, teplý bufet, ovocie, zelenina, rôzne sladké dobroty, džusy, takisto sa tu nachádzajú, čo nie v každom štvorhviezdičkovom hoteli býva, minerálna voda. Naozaj výber je výborný a to nehovorím o večeriach, ktoré sa podávajú v lobbybare, tie sú teda úplne že perfektné. V štvorhviezdičkovom hoteli asi zatiaľ v lepšom sme neboli, čo sa týka večerí. Naozaj tento hotel máme veľmi radi. Súčasťou hotela je aj wellnessko. Wellnessko sa nachádza na 7. poschodí. Súčasťou wellnesska je aj fitko. Vstup do wellnesska majú deti do 12 rokov len do 18. hodiny. Vstup je pre všetkých zdarma. Fitko je takisto pre všetkých hotelových hostí zdarma. Vo wellnessku sa nachádzajú 2 sauny, jacuzzi plus menší plavecký bazén. Fitko je otvorené dokonca 24 hodín denne, wellnessko je otvorené do 22. hodiny. V tomto hoteli sa nachádza aj 10 takých menších miestností, v ktorých sa dá usporiadať kongres. Najväčšia miestnosť má kapacitu až 600 hostí, takže tu môžete bez problémov usporiadať akýkoľvek kongres či svadbu alebo inú udalosť, na ktorú potrebujete väčší priestor. Ako som teda povedala, tento hotel je v Bratislave za nás jeden z najlepších. Je to jednoznačne náš najobľúbenejší, preto do neho chodíme niekoľkokrát v roku. Páčia sa nám teda všetky izby, apartmány, jedlo je výborné a personál sa správa naozaj profesionálne, veľmi milo, priateľský a to oceňujem zo všetkého najviac.